Je to ďalší diel série Turecký zjetín. Som v kapitole Národy, krajiny a jazyky. Som z Francúzska. Ben Fransalim. Ben Fransalim. To isté. Moja pekná krajina. Güzel ilkem. Alex Alman mı yoksa Fransız mı? Alex je Nemec alebo Francúz. Ja nie som Nemec, ja som Angličan. Ben Alman değilim, İngilizim. Fransızca çok kolay. Francúzština je veľmi ľahká. Turci milujú Nemecku. Turci milujú Nemecko. Türkler Almanya'yı seviyorlar. O İngiltereli. On je z Anglicka. Hovorím francúzsky a anglicky. Francúzsky, francisča. Francisča. A? Ve. Po anglicky. A viem. Biliorum. O Ingiltereli. On je z Anglicka. O. On je Angličan. To isté je z Anglicka. O. Türkler Almanya'yı seviyorlar. Turci. Türkler. Nemecko. Almanya'yı. Miluju. Seviyorlar. Turci miluju Nemecku. Turci miluju Nemecko. Türkler. Almanya'yı seviyorlar. Tamamen Fransız. Úplne Francúz. Tamamen. Fransız. To sa používa vtedy, keď niečomu úplne nerozumiete. A je to pre vás ako keby španielská dedina, tak Turci nemajú španielskú dedinu, majú Francúzov. Som z Francúzska. Francizim. Môže tam byť aj Ben. Ben. Francúzsky čo kolaj. Francúzština je veľmi ľahká. Francúzsky čok kolaj. Je Alex Nemec alebo Francúz? Alex. Alex. Nemec. Alman. M. Alebo. Yoksa. Francúz. Francúz. M. Nemecko je zelená krajina. Almania. Almanya. Zelená. Yeşil. Nejaká krajina. Ülkedir. Moja pekná krajina. Güzel. Güzel. Ilken. Ülken. Anglický pacient. No. Ingilis. Chorý je hasta. Ingilis hasta. No, určite tam bude chyba. A perfektne.